Zdenka Fialová. Krásna, nežná Studenková. Pekne vás vítam, ahojte, áno. Tak nielen samozrejme ten zvuk, ale takto vyzerá inkognito a o chvíľočku ho budete môcť precítiť, pretože máme výbornú zostavu na jednej, na druhej strane. Na tretej máme, máme výborných hostí, výborné povolania, takže je sa na čo tešiť. Ako sa na to tešíte vy? To nie je fialová farba, ale lila. Tak. Na margo. Ale lilava by sa ti nepáčilo. To je ale vieš čo, no tak zasa poviem ti pravdu, no tak je tu Zuzka Fialová a aby náhodou to nevyzeralo, že tu sedí Zuzka. A je trošičku prerobená. No. Zdenka Lila by mohla byť Studenková. Zdenka Lila Studenková by bolo Zdenka fajn. Lil, ale s dvomi L, aby to bolo trošku svetové. Samozrejme. Tak v tom prípade by som úplne upustila od tých dvoch iných mien a už len Lila. Aj Lila. A vidíš, áno, no prečo krásne, ja nemám pseudonym, keď každý to dnes má. Už ho máš. Teraz budeš Lila.